V rozhlasovom štúdiu na Filozofickej fakulte Katolíckej univerzity sa stretli najlepšie vysokoškolské amatérske rádiá. V Ružomberku sa konal už 7. ročník celoslovenskej súťaže Rádio Rally. Do súťaže sa prihlásilo 10 univerzitných rádií. V domácom štúdiu sa predstavilo aj Puls rádio z Katolíckej univerzity. Som veľmi šťastný. A ešte keď sa to koná na pôde Katolíckej univerzity, no čo viac chcieť. Priestory a vybavenie bolo nielen adekvátne, ale možno až nadštandardné. Rádio Rally trvala 3 dni a program bol skutočne nabitý. Hneď po slávnostnom otvorení sa začali hodnotiť jednotlivé výstupy a súťažné príspevky. Máme 157 nahrávok z 10 univerzitných a internátnych rádií. Všetci súťažiaci dostali tému, na 3 hodiny museli ísť do terénu a pripraviť nejakú reportáž. Večer bola liveka, vlastne prezentácia živého vysielania do 15 minút. Študenti si svoje jazykové a technické schopnosti zmerali v 11 kategóriách. Literárno-dramatické kategórie, rozhlasové, rôzne rozhovory, príspevky, samozrejme aj hudobná dramaturgia. Rádio Rally určite znamená možnosť stretnúť sa s ľuďmi, ktorí sú podobne naladení ako my a porovnať si trošku aktuálnu úroveň. Je to určite príležitosť poznať ostatné študentské rádia, zistiť, ako fungujú, čo majú nové. Vymieňame si tu skúsenosti, vymieňame si zážitky z relácií, dozvedáme sa, kde to ako funguje. Celkovým víťazom sa stalo práve Puls rádio z Katolíckej univerzity. To vzniklo ešte v roku 2005. Názov sme dostali na základe toho, že pulzujeme, žijeme aj na Katolíckej univerzite. 6 víťazných nahrávok zo Slovenska teraz postúpi do medzinárodnej súťaže lovcov zvukov.